Prato, preto, posso analisar para usar. Tem uma lista de velas silos. Estamos também, se nejde lidme sa vyhrať, nevyšlo to no. Škoda, že ten kontakt single prišiel neskoro, možno, že ešte by ste to dotiahli aspoň do predĺženia? No, možno. Mohli sme tam na ten tretí a bolo by to ľahšie. Dnes ti to tam padalo? No, dá sa povedať konečne, na koniec sezóny zase. Ako by si zhodnotil túto sezónu? Vládne spokojnosť? Presne ste sa aspoň zachránili? No, sme radi, že sme zachránili, samozrejme. Nevyšlo všetko, ako sme chceli, no nič sa nedá robiť. Dobre, ty.